Čauky kuky, ja som Maxík, ja vás vítam u nového videa, dneska to bude z pixelovaného Minecraftu, jak vidíte sami, je to tu celkom husté. A toto som si len takú mapu, semko máte autora. Môžete si stiahnuť túto mapu, jak máte, cez Google som to stiahnu. No proste, si to tam napíšete Maps for Minecraft a tak, a už hľadáte. Ja sa im schovať radšej, lebo už začína noc, možno sa aj vyspíme. Pixelovaný Minecraft. Celkom ale pekné toto je náhodou, akože pixel sa mi ľúbi celkom. Náhodou. Kvetinače, to je neviem. Som tu zomrel raz. Dobre. Musíš jemnúť. Semka mám jednu postiel, semka je jedna. To je enchantik. OK. Pekný. Celkom ale dobrý pixel. A biely k tomu, jak vidíte sami. Biely Minecraft to nazvem tento. Toto video nazvem Biely Minecraft. A vyspím sa radšej, nebudem palábodať. Lebo mi tu ešte čo vejde. No húra. Nasadím si to na seba. Môj skin the boss. Asi ani vidno, neviem, ako to je u vás. Lebo ja mám farebný Minecraft, ale vy ho budete mať biely. Ale celkom toto svet je pekný. No pavúka nebudem teraz zabíjať. Čo? Videli ste niekedy niečo takéto? Strom v jaskyni? No ja ešte nie. Teda je celkom pekný. O tom, že uvažujem. Bude to sama chodiť? Niekto chce prísť? Kde to? Kade to? Môžem ísť tu, alebo tu. Tu. Neviem, či to není vidno donútra, teda dierku, ale nejdem tu teraz. Chcem sa prejsť, také obliadková jazda. Jup. Ináč, jak si mením furt začiatok videa, tak neviem prečo, ale no len tak. Ježiši, ja na toto nemám nervy. Posraný zombík. Čo, kde sú pri obrazy? Tu vyspínka prasne, krašne. Jup, slík, rýchle. To je telka, alebo čo? Ja neviem, čo je toto poriadne. Či to je skrinka, telka, alebo čo? Neviem. Toho zombíka posraného zabijem asi. Ajaj, no nič. Nejaké veci. Tuto. Nič. Nič. Tuto. Nič. Tuto. Nič. Tuto.
autor sa volá Pro 200. O tak. Nebudeme to už zdržovať ďalej. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať. A toto video je len také klasické. Ak sa toto video páčilo, nezabudnite dať like, komentár, zliadnutie odber a lúči sa s vami naďalej. Takže, do prdele. Takže